priatelia, je tu opäť pondelok a ja vás vítam pri novom dieli Relácie Dobrý týždeň. Dnes je to už 42. diel a jeho témou je Silný kresťan. Ešte skorej, ako sa tejto téme začneme venovať, povenujme sa jednej správe z uplynulého týždňa. Novú slovenskú ministerku kultúry pobúril obraz maliara Andrea Dúbravského, Ide o obraz dvoch holých, boskávajúcich sa mužov, z ktorých sa jeden dotýka druhého na intimných miestach. Tento obraz bol vystavený v priestoroch verejnoprávneho rozhlasu. Média sú pobúrené z toho, že ministerka je pobúrená, no v tomto je potrebné sa jej zastať. Áno, samozrejme, umenie je slobodná disciplína, kde si každý môže tvoriť, čo chce – No táto tvorba, najmä ak je mravne poburujúca, nemôže byť vystavovaná hoci kde. Najmä tam, kde majú prístup aj maloletí. A keď cieľom umenia provokovať a vyvolávať pohoršenie, nech je takéto umenie prezentované v súkromí. Verejné miesta musia byť vyhradené morálne nezávadným dielam a umeleckým prejavom. Je veľmi zaujímavé, že v médiách vyvolalo skôr pohoršenie to, že ministerka sa pohoršila, že ministerka bola pobúrená, že ministerka chce proti niečomu zakročiť, ale pobúrenie nevyvolalo to, že tento obraz, a ja som mal možnosť ho vidieť v médiách, je neuveriteľne obscený a provokujúci a z tohto hľadiska som rád, že na Slovensku povstávajú hlasy, ktoré sú hlasmi zdravého rozumu a skutočne treba hájiť mládež a nie je jedno, čo a ako sa v našej kultúre prejavuje. Takže toto je správa a ďalšia správa je tiež veľmi pozitívna. Je to správa, že počas uplynulého víkendu v Banskej Bystrici bola fantastická konferencia kresťanského spoločenstva Milosť. Ja som sa tam zúčastnil a možno aj mnohí z vás, ktorí počúvate tento podcast a táto konferencia, hlavne posolstva, ktoré tam odzneli od senior pastora Jaroslava Kríža a aj dalších pastorov, mňa inspirovali k tomu, čo vám dneska poviem. A preto témou dnešného podcastu je Silný kresťan. Viete, že každá oblasť v prírode, každá oblasť vo vesmíre je ovplyvňovaná pôsobením rôznych síl, Pôsobením týchto síl sa hýbu galaxie, planéty obiehajú okolo svojich hviezd, pôsobením týchto síl sa striedajú ročné obdobia, prebiehajú všetky prírodné procesy a to, ako sa tieto rôzne síly vyskladajú, pospájajú, navzájom sa vyrušia alebo sa spoja, tak toto všetko určí výsledok. Smer pohybu, rást, víťazstvo alebo prehru. A múdry král Šalamún hovorí v knihe Kazateľ o tom, že človek potrebuje dve veľmi dôležité veci. Potrebuje múdrosť a potrebuje silu. Múdrosť je schopnosť správne sa rozhodovať a využívať prostriedky, ktoré máme k dispozícii na úspešné dosiahnutie cieľa. Keď budú dvaja ľudia, jeden bude múdry a jeden bude hlupák, a budú mať rovnakú východiskovú pozíciu, budú mať rovnaké prostriedky, rovnaké možnosti, tak vždycky sa stane to, že ten múdry dosiahne lepšieho výsledku ako hlupák. Dokonca sa dá povedať, že ten múdry bude úspešný a hlupák spôsobí škodu. Preto je múdrosť veľmi dôležitá. A Biblia hovorí, že múdrosť súvisí s niekoľkými vecami. Súvisí s našou ochotou investovať do nášho vzdelania. Písmo hovorí kúp si múdrosť, ale na prvom mieste súvisí s našim vzťahom s Bohom a s našim vzťahom k Bohu. Lebo písmo hovorí, že počiatok múdrosti spočíva v bázni pred hospodinom. Len toto privedie človeka k ozajstnému úspechu v živote, ktorý pretrvá až do večnosti. Takže múdrosť je veľmi dôležitá. Múdrosť však sama o sebe nestačí. Človek musí mať aj silu, človek musí mať aj vplyv. V knihe Kazateľ, tento istý Šalamún, rozpráva príbeh o jednom malom meste a toto mesto bolo oblahnuté nejakým cudzím vojskom, ktoré ho chcelo zničiť. A v tom meste bol jeden múdry muž, ale ten muž bol chudobný. A jedna verzia tohto biblického príbehu alebo jeden preklad hovorí, že tento muž svojou múdrosťou zachránil mesto, ale potom si na neho nikto nespomenul, lebo bol chudobný. Druhá verzia, a tiež možný preklad, hovorí, že tento muž by toto mesto zachránil svojou múdrosťou, ale pretože bol chudobný, nikto si na neho nespomenul. A toto je veľmi dôležitá vec, lebo my potrebujeme múdrosť, ale potrebujeme aj silu. Potrebujeme aj vplyv. A poďme si povedať niekoľko myšlienok o tejto sile. Sila človeka je jeho schopnosťou presadiť svoje ciele. Presadiť to, čo chce urobiť. A táto sila má niekoľko druhov. Môže to byť fyzická sila, to je úplne prvá vec. Ľudia vedia presadiť svoju vôľu, presadiť svoje úsilie fyzickou silou cez prácu, cez nejaké fyzické pôsobenie. Ďalším druhom sily je mentálna sila, ktorá je tiež veľmi dôležitá, lebo niektorí ľudia sú jednoducho mentálne silní, sú to také silné, vyzreté osobnosti, ktoré dokážu presadiť svoju vôľu, uskutočniť svoj zámer a niektorí ľudia sú slabí a takíto ľudia oveľa horšie presádzajú a pretláčajú svoje zámery. Ďalšia vec, ktorá je silou, ktorú potrebujeme a potrebujeme ju používať, je autorita. Autorita, ktorú máme v pánovi, lebo táto autorita nám dáva možnosť ovládnuť situácie, dá nám možnosť prikazovať. Je to také jedno biblické zjavenie, ktoré mal napríklad Stotník, ktorý sa stretol s Ježišom a hovorí mu, pane, nesom hoden, aby si prišiel pod moju strechu, lebo ja som pohán a ty si žid, ale povedz len slovo. A môj sluha, ktorý potrebuje tvoj dotyk, ktorý potrebuje tvoje uzdravenie, bude uzdravený. Takže povedz len slovo, vydaj príkaz. A ja tomu to rozumiem, lebo aj ja som človek pod autoritou a vydám rozkaz a moji podriadení uskutočnia to, čo som povedal. A pán Ježiš vyzdvihol tohto stotníka, že mal veľkú vieru, že mal väčšiu vieru ako mali Židia a pritom išlo len o to, že rozumel autorite a vedel autoritu používať a vedel autoritu rešpektovať. Takže autorita je ďalšia vec, ktorá nám dáva silu a my si musíme byť vedomí tej autorite, ktorú máme ako kresťania. Lebo ako kresťania sme uverili v Krista, boli sme pokrstení do mena Ježiš. A toto meno nám bolo dané, aby sme mohli v tomto mene prikazovať, aby sme mohli zvezovať, rozvezovať duchovné veci, aby sme mohli prikazovať démonom a oni odídu, aby sme mohli hovoriť aj k negatívnym okolnostiam alebo napríklad k chorobám, aby odišli z nášho života a tým okolnostiam, aby sa zmenili, aby z negatívnych, neprajúcich okolností sa stali okolnosti dobré, ktoré umožnia uskutočnenie dobrých vecí. Takže autorita je tiež veľmi dôležitá. Ďalšia sila, na ktorú nemôžeme zabúdať, je finančná sila. Hovorí sa, že peniaze hýbu svetom a do veľkej miery je to pravda, lebo financie sú skutočne silou, za ktorú si môžeme kupovať rôzne veci. Môžeme uskutočňovať rôzne veci a tvrdiť, že církev sa obíde bez financií je nezmysel. A je to práve finančná sila, finančné zázraky, ktoré Boh robil v priebehu celých dejín spasenia. V priebehu celých dejín spasenia vyučoval svoj ľud o dávaní, o požehnaní, o rozmnožení. A viete, že všetci patriarchovia boli ľudia, ktorí boli veľmi bohatí. A niekedy, keď sa hovorí o bohatstve ako o božom požehnaní, tak hneď niektorým náboženským ľuďom svietia kontrolky a hovoria pozor. Toto je tzv. evangelium prosperity. Dajte si na to pozor. Priatelia, ja neverím v evangelium prosperity. Ja verím v evangelium pána Ježiša Krista, ktoré hovorí o tom, že náš Boh naplní každú našu potrebu. Podľa svojho bohatstva v sláve Ježiša Krista a toto v našom živote spôsobí, že budeme mať... Dosť že budeme mať dokonca nadbytok, aby sme mohli požehnať ľudí, ktorí majú nedostatok. A je pravdou, že Biblia hovorí, že Boh miluje chudobných ľudí. Boh je veľmi blízko tých ľudí, ktorí nič nemajú, ktorí sa trápia, ktorí sa len tak pretlkajú životom a chce ich požehnať práve preto, že chudoba nie je požehnaním chudoba je prekliatím a požehnanie sa prejavuje v naplnení našich potrieb. Tak aj finančná sila je veľmi dôležitá, ak máme niečo uskutočniť v tomto svete. Preto aj v cirkvi treba peniaze, aby sa mohli uskutočniť všetky tie evangelizačné projekty alebo stavebné projekty, alebo všetky projekty, ktoré slúžia k ukázaniu evanielia. Dalším variantom sily, ktorý nemôžeme obísť, je mediálna sila. Lebo ako budeme kázať Božie slovo, keď nebudeme mať poslucháčov? aj Apoštol Pavol a učeníci chodili na verejné miesta, chodili na tržnice, na námestia, kde sa stretávali ľudia a tam zvestovali Krista. Zvestovali Krista na nádvorí chrámu. Apoštol Pavol chodil do synagóg, kde sa zhromažďovali ľudia. Dokonca kázal aj v rôznych filozofických školách a využíval tieto média, tieto platformy a takisto to potrebujeme robiť aj my, preto bratia a sestry, buďte verejní, nebojte sa toho a využívajte aj tieto mediálne prostriedky. A ďalšia sila je politická a vďaka Bohu za každého poslanca parlamentu, ktorý je kresťanom, ktorý sa nehambí za svoju vieru a je ochotný o nej verejne hovoriť. Vďaka Bohu za každého vplyvného človeka, ktorý sa obráti a vie využiť svoj vplyv nie na nejaké sebecké ciele, ale na ciele Božieho kráľovstva. A tou najväčšou silou, o ktorú sa potrebujeme usilovať a ktorú potrebujeme mať vo svojom živote, je pomazanie Svetého Ducha. Tesne predtým, ako bol pán Ježiš vzatý do neba, hovoril svojim učeníkom, že majú ostať v Jeruzaléme a čakať, kým nebudú za mocou z výsosti. A touto mocou z výsosti bola prítomnosť Svetého Ducha, pomazanie Svetého Ducha, ktorý na nich zostúpil, pomazanie, ktoré premienia človeka, pomazanie, ktoré zapoštola Petra, ktorý ešte nedávno zapieral Krista, urobilo neohrozeného kazateľa Božieho slova, ktorý sa postavil pred obrovský zástup a smelo kázal Krista a títo ľudia sa aj obrátili. Pomazanie je, je to najdôležitejšie. Takže priatelia, potrebujeme múdrosť a potrebujeme silu. Potrebujeme byť silnými kresťanmi. Sice máme sny, a veľké ciele. No mnohí bratia a sestry sa iba modlia a čakajú, až pán niečo urobí. A pritom sme to práve my. Práve my, kto máme niečo urobiť v sile, ktorú nám pán dal a predovšetkým vo viere. Preto sa potrebujeme vzmužiť, ako sa hovorí, pochlapiť. A to tak muži, aj ženy. Potrebujeme byť silní, potrebujeme byť plní Ducha Svätého, plní viery. A ja chcem na tomto mieste zdôrazniť, že vieru vidno. Vieru musí byť vidno. Viete prečo? Lebo viera totiž hovorí a viera koná. Na základe toho, ako človek hovorí, vieme poznať, či verí či má dobré očakávania, či jeho srdce je, je plné viery, plné presvedčenia, že veci budú dobré a že pán bude konať. Takže viera hovorí a viera koná. Viera, viera má skutky. Nie sú to skutky, cez ktoré si zaslúžime spasenie, ale sú to skutky, ktoré hovoria o tom, aký je skutočný stav nášho srdca. Sú to skutky, ktoré hovoria o tom, či veríme. A my potrebujeme, aby práve teraz... Postala nová a smelá generácia ľudí veriacich v Páne Ježiša Krista, ľudí pevne zakorenených v Božom slove, ktorí budú schopní vybojovať veľké víťazstvá pre Božie kráľovstvo, budú aktívni v prichádzajúcom prebudení. A bez ohľadu na to, koľko nám je rokov, bez ohľadu na to, ako dlho sme obrátení, staňme sa takouto generáciou. Buďme ľudia, v ktorých je múdrosť, a buďme ľudia, ktorí sú silní, lebo Boh povoláva ľudí, aby sa stali silnými. Nie je to len pre e, fyzicky silných ľudí. Nie je to len pre mentálne silných ľudí. Je to pre každé Božie dieťa, ktoré skrze vieru v Božie slovo dokáže uchopiť to, čo mu Boh dáva, uchopiť autoritu, uchopiť vieru a uchopiť silu. A to vám všetkým zo srdca želám do tohto nadchádzajúceho týždňa. Nech je váš týždeň veľmi dobrý a vy buďte veľmi požehnaní. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu Brezno milost.sk, prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám!